Tento podcast vzniká v spolupráci so športovým webom sportnet.sk a jeho reklamným partnerom DoxBet. Cene ročného predplatného Sportnet na www.zme.sk/sportnet teraz získate autorom podpísanú knihu Králi slovenského futbalu v hodnote 17,90 úplne zdarma. Ponuka platí len do vypredania zásob. Viac informácií nájdete na www.zme.sk/sportnet. Ahojte, pozeráte a počúvate už 54. epizódu futbalovej neštandardky, dnes teda so mnou a s Maťom. No a po reprezentačnej prestávke sa konečne teda opäť hralo a odohralo sa 9. kolo. Poďme sa na neho teda pozrieť. A začíname veľkým derby. Pozeral si veľké derby? Áno, prvý polčas počas komentovania a druhý polčasom ako tak už len jedným očkom, ale áno. Ale rozmýšľam, že či neľutujem, že som ho fakt pozeral už len tým jedným očkom. Vieš čo, mňa to tiež vôbec nebavilo. Často sa tie zápasy končia bezgólovou remizou, alebo teda nejakou remizou chudobnou, že je to skôr taký taktický boj a opäť sa to potvrdilo, že ma to vôbec nebavilo na to, aký veľký zápas to bol. Je pravda, že Everton je už nie až taký konkurent. Za éry Davida Moyesa to bolo podľa mňa trošku zaujímavejšie, boli vyššie, bojovali o viac, teraz sú na úplne iných poloh obidvaja. A fakt to bolo aj vidieť, držanie lopty 77 versus 22, percent. Úplne čo ma zavilo, že 26 versus 6 striel, samozrejme v prospech Liverpoolu. A 742 prihrávok versus 213, to je ako, že to sú šialené rozdiely. Treba povedať, že bolo Evertonu teda o jedného menej, o 37 minúty, kedy skúsený 40-ročný Ashley Young sa podľa mňa úplne, že hlúpo nechal vylúčiť. Tak akože neskúsene to vyzeralo, že som neverila, že to takto dal, no ale dal. A teda až v 75. minúte na penaltu. Salah 1-0, druhý gol, teda opäť Salah v 97. minúte. Ale také akože utrapené víťazstvo. Ako bola to dominancia Liverpoolu, ale dlho to vyzeralo, že to nejak dajú, no, tí Evertoniaci. Ono, vieš, od toho derby očakávaš nejaké viac možno vypetých momentov. Áno, bola tam tá červená karta, ale očakávaš aj veľmi pekné góly. Očakávaš viac tých gólov a nie, že jeden padne z penalty a druhý do poloprázdnej brány. Takže škoda, že teda, ale tak to je proste chyba toho Evertonu, že nie je viac konkurencieschopný ako Liverpool, ale musím opäť pochváliť Dominika Soboslaja. To je pán hráčik, len Trent, Alexander Arnold a Virgil van Dijk mali viac prihrávok a čo som teda pozeral tým svojim jedným očkom, tak Soboslaj je proste hráč, ktorý nepanikári, vie výborne aj vybojovať loptu, jeho všade veľa, je veľmi rýchly, technicky zdatný. Mohlo to byť 3-0, keby tam Diaz využil tú jednu jeho šancu. Tam sa mi tak páčilo, že Dominik tak mal tam možnosti, že Salaha po pravej ruke a Diaz po ľavej, nakoniec si vybral Diaz na ľavú ruku a tak, ale tým telom on to tak naznačil, že ako keby fakt išiel doprava. To bolo takúto prihrávku, som už dlho nevidel a oklamal tak aj Ashleyho Younga a ten nakoniec ale stihol teda zasiahnuť, ale za mňa teda Dominik Soboslaj je fantastický hráč a Gravenbercha takisto musím povedať. No, to som chcela povedať, že nielen on, akože ja som si to fakt v priebehu toho zápasu uvedomila, že to je úplne iný stret, už proste môžeme zabudnúť na Fabiňa a Tiaga, Tiago tam ešte je, ale teda je zranený, ale že proste úplne to Klopp akože takto prebudoval, že za jedno leto všetko obmenil, vybavené, Henderson išiel teda do svojej vysnívanej destinácie, ale že všetci sú super, čo jediné mňa, a všetci teda naozaj ma oslovili, aj Elliot striedajúci podľa mňa bol super, ale prekvapuje ma, že ten McAllister hrá fakt, že dosť vzadu. No on hrá na tej šestke, my sme to spomínali a to je hlúposť. A mne to nedáva zmysel, lebo dobre, Soboslaj hrá super akoby dopredu, je kreatívny, má strely, má prihrávky, ale mne to príde, že úplne zabíjanie potenciálu toho McAllistera. Žiaľ, tak možno sa osvedčí počase na inú pozíciu. Možno aj Klopp je ten štýl trénera, o ktorom som hovoril už pri Guardiolovi, že to je tréner, ktorý chcel svojich hráčov, aby hrali na iných pozíciách, boli zvyknutí robiť viacej veci. A tak hovorím Soboslajovi, ide fakt aj v obranej fáze, aj v tej útočnej. Čiže McAllister by si mohol začať brať príklad. Vravím, to ma prekvapilo a som zvedala, že či ho bude naozaj ďalej využívať tam, alebo sa budú nejak rotovať, striedať, zase je to vždy fajn pre trénera, keď vie prekvapiť niečím.
ale akože asi stojím za tým, že ten stred pola Liverpoolu sa mi páči oveľa viac ako v minulej sezóne. Podľa mňa je tam fakt veľa alternatív a Jurgen Klopp sa s tým môže tak vyhrať, že a navyše, keď už máš aj Trenta, ktorý ti vyhrať aj v strede, tak fakt. No to už Kika spomínala, že teda Trent určite by mal ísť viac dopredu do tej zálohy a ja myslím, že sa aj niekde vyjadrilo, že proste tam sa vidí, že ho to veľmi láka tá pozícia a proste je na ňu úplne stavaný, takže možno aj tým vekom sa bude viac zasúvať nie z tej liney, kde musíš proste veľa behať, ale aj viac do stredu, proste má obrovský potenciál a fakt si myslím, že je využiteľný na veľa pozíciách, čo je určite pre Kloppa a pre Liverpool super, takže zdá sa, že Liverpool si ide dobre, akože podľa mňa budú držať ten top tabulky. Ja som rád, že to naplňujú, že aspoň to je zaujímavejšie teda v tom čele tabulky. A tak teda no, sa hodí na ten stred pola, ale cez neho fakt prejde aj vietor, všetko cez neho prejde, to je jeho problém, ale tak na stred pola má fantastické prihrávky, vie výborne vyviezť loptu. No. Je to trošku aj Liverpoolu problém, ale to si musia riešiť. Koho tam majú? Gomeza ako alternatívu napravo? Gomeza, no. Tak to asi tiež není. A Tsimikas, ten nejako má... Ten málo neoslnil a Robertson je tiež taký, že nemá už svoje najlepšie obdobie. Uvidíme, každopádne zvládli derby a podľa mňa teda budú hrať hlavné husle v tej prvej štvorke, podľa mňa bez problémov. Ďalší zápas bol Bournemouth-Wolverhampton, ktorý skončil teda výhrou hostí, a teda 1-2 pre Wolverhampton. Góly dávali Solanke, Kuňa, nádherný gól, aspoň teda mne sa veľmi páčil. Kalajdžič potom po chybe v rozohrávke v 88. minúte teda otočil stav. Gary O'Neill sa teda pomstil svojmu bývalému klubu za výhadzov. Treba povedať, že aj v tomto zápase padla červená karta v 54. minúte, čo určite ovplyvnilo ten zápas. A s Bournemouthom to teda nevyzerá dobre. V posledných 5 zápasoch 4 prehry, plus teda jedna remíza, 19. miesto. Takže s nimi to nevyzerá dobre. Naopak Wolverhampton mám pocit, že sa dvíha, že získava tie body, hrajú lepšie, páči sa mi tá hra, majú tam individuality ako Kuňa, Hičan, Neto, proste, ktorí hrajú dobre, čiže bavíme sa väčšinou teda o ofenzívnych hráčoch. A ja verím, že to zvládnu túto sezónu, že to možno budú hrať na taký pokojný stret. Ja si pravím, že myslím, že ešte vyššie. Oni môžu podľa mňa zabojovať o Európu. Mne sa strašne páči ten útok. Ja mám zase napísané výborného Neta, ktorý bol pri tom prvom gole, tam krásne si rozobral obranu nad Cimpr-Campr. A fakt ten útok, hlavne aj ten Hičan, aj ten tiež fantastický útočník. Najvyššie tam vyšli tie striedania, Saša Kalajdžič a Tom Doyle, ten tiež hral fantastický, takže toto bol zápas, ktorý práve rozhodli tí striedajúci hráči, ale áno, Kuňa dal tiež parádny gól. Ja som rád, že Kuňa sa konečne chytil, že v Bundeslige on mal taký, že rýchly štart do svojej bundesligovej kariéry, potom trošičku upadol. Ja si ho pamätám z Atletika, kde on bol? No, on išiel potom do Atletika, hej, ale on bol, myslím, že v Hertie Berlín, teraz si nesom istý, ale myslím, že tam. A teda odišiel do Španielska, teraz v Anglicku, ale ja hovorím, teda Wolverhampton, ten vidím, že možno bude bojovať o tú pohárovú Európu a Bournemouth, ten vypadne. A myslím, že sú tam iní adepti, ale nikdy nevieš. Ja sa chcem opýtať, mňa jedna vec zaujala, neviem, či si ty videl tú červenú kartu, že z čoho vznikla, ale hrozne ma to irituje. Tam v podstate Cook dostal červenú kartu a bol to taký súboj, že dvaja kohúti do seba skáču, hej, že čo ty tu chceš. A veľmi tak akože jemne sa ho dotkol tváre líca. Mm-hmm. A samozrejme Hičan akože s fraktúrou mozgu odpadol na zem. A veľmi sa mi to nepáči. Akože dobre, tá červená, rozumiem, ale akoby v tom bola tá Premier League, ja neviem, 15-20 rokov, keď som ju začala pozerať, super. Že proste toto bol taký jeden z mnoha súbojov, kde proste chlap proti chlapovi sa postavil, akože išli si to vyjasniť, že čo tu na mňa šlapeš a vybavené. A teraz sú to proste úplne barbiny, ktoré akože jedným dotknutím odpadávajú a hrozne ma to irituje. Neviem, ako by som sa k tomu postavila ako rozhodca, lebo na jednej strane nemal by tam byť ten dotyk, na druhej mi to príde akože úplne prehnané. My už nie sme, ale vere Martina škrtela.
Vtedy to prechádzalo, ale to, to je taký aj basketbal, vieš, kedy si tam si dávali lakte, všetko. No ale hovorím proste, ale sedí to, kedy si v basketbal si rozdávala lakte, niekomu si vrazila normálne a ledva si dostala technickú, dneska ťa vyhodia za drgnutie zo zápasu. A to isté je vo futbale, proste tie fauly sa úplne inak riešia, je to škoda. Aj úprimne, ja zase nie som taký fanúšik napríklad takých športov, že ako je hádzaná a rugby, tak kde hrajú proste tí športovci, že bez nejakých chráničov a bez ničoho idú tam strašne hlava, nehlava a práve tam vzniká strašne veľa zranení a možno je teda aj strach, že v súčasnom svete futbalu je strašne veľa tých zranení, to ide strašne nahor, tak sa tomu chcú možno aj, že strašne čo najjednoduchšie tomu predísť a takto sa to trestá, no. No, neviem, či toto by bolo na zranenie, ako rozumiem, čo si chceš povedať, ale ja som teda zastanca takého niečoho tvrdšieho s hranicami, ale proste poďme si to vydiskutovať. Keď si pri rugby, ja som teraz akože úplne... Každý má bum. Teda, ale no. Každý má ten bum okolo rugby. Ja nie. To už keď ja viem, že kto je v semifinále rugby, tak to už akože znamená, že fakt je to všade. Takže máš to aj ty, hej? Zachytil si to? Áno, zachytil som to, áno, áno. Takže v finále bude... Juhoafrická ale... republika a Nový Zéland, myslím. Myslím, že hej, tam dobre, ich poznám podľa tej haky. Snáď sme niekoho obohatili. Poďme na ďalší zápas a to teda Brentford, ktorý konečne tak jednoznačne vyhral a zadarilo sa mu a to 3-0 proti nováčikovi z Burnley. Ja som si myslela, že Burnley by mohlo využiť tú neúplne najlepšiu formu Brentfordu, že aspoň na ten bodík možno to nejak, ale teda nakoniec sa nevydarilo a padli pre mňa teda dva krásne góly Brentfordu, Mbeuma a Godosa, akože ti dali fakt krásne góly. Opäť červená karta na strane Burnley. A teda na to, ako Brentford nemá tú sezónu, alebo ten začiatok sezóny dobrý, ako sme to už viackrát spomínali, tak toto celkom zvládli, ale asi nás to neprekvapuje vzhľadom na to, že Burnley nepresvedčuje veľmi o tom, že bude, že zamieša karty ako nováčik veľmi. Asi začínam byť nejaký ten hater Burnley. Mne sa to nepáči, celé, čo tam hrajú, ale to začína už, to spomínam od trénera. Toto, vôbec mi to tam nefunguje. Ja mám tam toho svojho obľúbenca Zikiho Hamdunyho, to je hráč s obrovským potenciálom. On tam mal aj jednu šancu, tu fantasticky ale vychytal golman Brentfordu. Ale teda na strane Brentfordu fakt krásny útočný futbal, tam si Burnley ani neškytlo. A Neil Mopey, či ako sa to číta, ty ho asi nemáš láske potom, čo tam zranil Bernalena a všetko predviedol. Pre mňa je to hrozný provokatér, akože to je taký... Je to strašne páči, to je taká shithousery. Ale teda fakt teraz hral fantastický zápas, on tam mal aj niečo jednu asistenciu alebo dve, ale hral akože fantasticky, on sa dozaj vedel sťahovať, fakt vyvážal tie lopty, nebál sa toho. No on prišiel ako vo veľkých úvodzovkách náhrada za Tonyho, podľa mňa sa akože nikdy nestane, že ho nahradí, ale inak... Ja sa k tomu možno potom ešte vrátim pri Arsenale, ale my tu vždy spomíname Tonyho, ale netreba zabúdať, že aj David Raya už nie je v Brentforde. A aj keď paradoxne v Arsenale sa mu úplne podľa mňa nedarí, tak ten Brentford ako by prišiel na tých oboch koncoch od kľúčových hráčov. Takže nechcem ich už toľko haniť, že sa im nedarí, že verím, že sa chytia. Ale no, proste dúfam, že sa im bude dariť. Je to pre mňa veľmi sympatické mužstvo. A teda hlavne z tej futbalovej stránky. City Brighton. Tu som ja bola veľmi odvážna v našich typoch a išla som, že Brighton to dá. Z 19. minúte bolo vybavené. 2-0. Hovorím si, OK, tak dobre, že som ten tiket tentokrát nepodala. V 7. minúte teda ja gól Alvarez, v 19. svoj 9. gól v tejto sezóne Haaland. Potom teda Fati to trošku zdramatizoval v 73. minúte, už to tak akože snažili sa mať nejaký tlak Brighton, ale úplne to nebolo ončo. Štvrtý zápas po sebe, červená karta Akanji. Štvrtý zápas myslím v tomto kole. Ale vzhľadom na goly Alvareza Haalanda pre mňa muž zápasu doku. Určite. Ten hral to je perfektný futbol. Ten napísal, že James Milner má z neho doteraz nočné mori, chudák, ten si ho tam točil. A tam ho trošičku aj zastavil ten príchod Veltmana v druhom polčase, ktorý išiel napravo a dokud už nemal také svetlé momenty, že on z ich zostrihov videl. Vraj Fati hral výborne. To, nemôžem to potvrdiť, ale vraj, ale teda čo som videl, tak dokud...
to na toho Mahreza sa fakt rýchlo zabudne, podľa mňa. On je strašne rýchly, technicky nadaný. A teraz ešte aj Pep Guardiola povedal, že to je hráč, s ktorým mám dlhoročné plány, že on má u nás budúcnosť. Takže, to je mladý hráč. Ale ja som ti presne inak to chcela písať, keď som vedela základné zostavy, že dobre, typovala som, že Brighton, ale nerátala som s tým, že Milner bude hrať na Dokuho. Ako to nech sa nikto nehýva. A akoby toto postaviť proti... No dobre, asi nevedel úplne tú zostavu, ale dá sa to akoby nejakým spôsobom vyriešiť. Ale Milner a Doku, to jednoducho... To nejde, to nie je možné, že Milner má brániť jeho. Takže, ale... Ako, robil si, čo chcel ten Doku, ale zase myslím si, že celé mužstvo, akože super, Doku samozrejme vyčnieval, ale ako na City nič nové. Hlavne akože bolo vidieť aj to sa s Rodri, aký je dôležitý, tiež tam robil výborné veci v strede pola, ale ten Akanji, ten bol fakt smoliar, on tam aj tečoval tú loptu pri tom gole, tak nešťastne a teraz sa ukázal Akanji, ako hral v Dortmunde. No a nadvizujem na Rodriho, lebo v podstate jednak je to dôvod, prečo Calvin Phillips nehrá. Teraz je to celkom taká téma, že čo s ním. On mal byť druhý Rodri, ale veľmi sa to nepodarilo. Ja som si pozrela, že on v minulej sezóne odohral 591 minút, čo nie je ani 7 zápasov. V tejto sezóne 167, čo nie sú ani 2 zápasy. A teda špekuluje sa, že čo s ním. A najčastejšie sa skloňuje Newcastle a Juventus. Ale celkom škoda takého hráča. On má, myslím, že nejakých 27-28 rokov. V tom Líci celkom akože mu to išlo, veď nedarmo ho kúpilo City. Ale toto ma úplne fascinuje, ako ho totálne akože odpískal ten Guardiola. Vlastne si ani nešuchne, ani teda veľmi asi nestrieda. Nemám to ako nasledované, ale toto mi nepríde úplne také guardiolovské. Uh-huh. Že on väčšinou koho kúpi, tak tomu buď verí, alebo ho využíva. A tu by ma veľmi zaujímalo, že čo je za tým. Že či sú to nejaké disciplinárne veci, ale zase pre Southgate je to... On hrá, presne, to, že v Anglicku je, no. Takže som zvedavá, ako to s týmto hráčom dopadne, lebo za mňa je ho škoda. Hlavne je to teda reprezentant. A... Rozmýšľam, že kam by sa tak hodil. Akože on má fakt kvalitu, že môže hrať v top 6 kluboch. Mne to možno Tottenham príde, že ten, keď tam je Bissouma, Højbjerg, Betancourt, neviem, kto by. No možno sa bude hodiť do Newcastle, lebo ešte si povieme. To je kľúč out. Ale Tonali možno si nezahrá nejaký ten čas, k tomu sa dostaneme hneď v ďalšom zápase. Ak teda nechceš už nič do Dexity, neviem, tak ja hneď prehúpnem do toho Newcastle, lebo ten teda jednoznačne vyhral proti Crystal Palace 4-0, goly si podelili Murphy, Gordon, Longstaff a Wilson, ale teda hlavnou témou v podstate už počas reprezentačnej prestávky bol Tonali a Zaniolo, ktorí boli vyradení z talianského kádra a to kvôli stávkovaniu. Myslím, že aj agent Tonaliho sa vyjadril, že má vážny problém, že je naozaj závislý, že úplne tomu prepadol, stávkoval evidentne aj na svojich, takže máme tu ďalšieho stávkara. A myslím, že už tento týždeň má padnúť nejaký verdikt a špekuluje sa o roku bez futbalu pre Tonaliho, čo jednak ma prekvapuje akoby osobnostne, že na toto sa dá, lebo na mňa tak nepôsobuje, ešte keď som ho sledovala v AC Milano, tak pre mňa to bol taký profík, nástupca, ja neviem, Gattuso a tak ďalej, takých tých legend, tých makačov, tých srdciarov, prestúpil, OK. Ale toto som nečakala, no, že toto ho... Čo týka tej jeho hry, on bol AC Milan motor, ale teraz sú tie milánske kluby, ja som práve o tom aj v mom článku pre Sport napísal, že tie milánske kluby, oni majú strašné finančné problémy a Giuseppe Marotta z Interu Milano povedal, že každý rok musia predať jedného kľúčového hráča, aby prežili. A to isté robí AC Milano, však do toho nechceli ísť vôbec do Newcastle, on chcel zostať v AC Milano, ale musel nakoniec odísť. A teda hej, no, a teraz si trošičku pohoršil, nakoniec AC Milano z toho najlepšie zvýšil, ako mohlo. A on tam je dokonca aj Fagioli z Juventusu. Ten dokonca hovoril, že ho práve Tonali navádzal na to, že Tonali mu schválne hovoril, že poď založiť to a budeme stavkovať spolu. A práve viem, že Zaniolo a Fagioli majú ten rozdiel, že nestavkovali, myslím, že na futbal, že oni stavkovali na niečo iné. Ale v Tonaliho prípade je to horšie, že on práve na ten futbal a možno aj na tie svoje zápasy, čiže to je podľa mňa prúster. Ja si myslím, že keď
práve ten hráč stavke na iné športy, to je v poriadku, ale keď teda stavke na ten futbal a hlavne na tie zápasy, kde hrá, tak to je prúser, ktorý sa malo trestať. Ja by som ešte ten futbal aj akože brala, že prečo nie, ale svoje zápasy to je absolútne na úrovni. No ja si myslím, že oni majú, že vieš, kontakty medzi sebou, že fakt, že vedia to ovplyvniť, že keď na niekoho, na nejaký iný tým, ale pozná tam niekoho, vie to ovplyvniť, hej. Čiže myslím, že aj za to by sa malo trestať, ale keď si proste stavkeš no, na iný oni, tak bohužiaľ si závislí na onom, ale tak to je isté, ako keď si, ja neviem, niekto, keď niekto závislí na alkohole, na cigaretách a tak, je to jeho problém a neviem, či by mal byť za to trestaný. Tak v rámci futbalu určite, keď stavkeš na svoj tým, akože to není OK, ale jasné, keď má problém, tak asi to je potrebné nejak riešiť. Ale okrem teda toho, že sme Calvina Phillipsa odporúčili do Newcastle, tak ešte sa špekuluje, že vraj si teda Newcastle namiesto neho už vyhliadol Daniho Ceballosa. Čo ma trošku prekvapuje, lebo trošku iná pozícia mi to príde, ale OK. Bavíme sa iba o špekulácii. Ale čo musím vyzdvihnúť na tom Newcastle, že okrem toho, že pre mňa teda ako neúplne ich zainteresovaného fanúšika, iba z nejakej diaľky, povedzme, že ich sledujem, tak oni na mňa pôsobia, že tam proste všetko funguje. Oni akože normálne, že love story, rozprávka, všetko super. Keď si už len pozrieme tí hráči, ktorí dávajú góly v poslednej dobe, Murphy, Longstaff, to sú hráči, ktorí sú tam už roky, rokuce. Taký Murphy, ja viem, že chodil po hosťovanie hore-dole, akože vôbec sa nechytil, zrazu je to hráč základnej zostavy a dáva góly, čiže jednoducho niečo z neho dostali von. A či od teda hráčov cez tých, ktorých kupujú, akože ja som ešte nevidela žiaden flop, že by vyslovene kúpili nejaký prúser, ktorý sa nezadaril. Ešte aj ten Gordon, ktorý mi je teda maximálne nesympaticky sa chytil. A hovoria to aj o tom aj čísla. Ja som našla takú zaujímavú štatistiku, že majú niekoľko prvenstiev v Premier League. A to 24 gólov, teda už sú najviac strieľajúce, respektíve najviac gólov, mužstvo, ktoré dalo najviac gólov, majú najväčšie XG, teda predpoklad strelených gólov, to je 19,9, 46 striel v pokutovom území, čo je teda tiež najviac, a 20 premenených veľkých šancí. Hej, akože reálne dali 24 gólov, čiže toto všetko akoby sa mi snúbie pod slovom, že brutálna efektivita. Že fakt, na čo siahnu, to proste im ide. Ale ty si to úplne vystiela, že proste im tam fakt všetko vychádza a strašne fascinujúce to, že to je proste, keď sa pozrieš na tú Big Six a teda aj na Newcastle, tak to je proste tým, ktorý nemá hviezdu. Oni proste nemajú takú tú vyslovenú hviezdu, oni sú tam celý tá šťastná partia. A všetko tam zapadá, hrajú výborne. A v tom zápase proti Crystal Palace tam bol práve Jacob Murphy napravo výborný. Ja musím povedať, že je lepší ako Almiron, keďže Almiron ten je fakt limitovaný na tú jeho lavačku a pravou nohou nedokáže hrať, preto možno nápada dať Almirona na ľavo. A teda Murphy dal gól a pridal dve asistencie. A ten Newcastle tam proste všetko funguje a oni všetko tlačia do toho útoku. Oni si aj preto vedia vytvoriť toľko toho XG, proste toľko nečakajú, fakt sa hrnú dopredu a vychádza im to a ja som ten typ, ktorý im to praje. A zaujímavé je, že podľa mňa až tak neprepadajú v obrane. Na to, že ako útočný ofenzívny tým, tak tú obranu majú poskladanú dobre a zároveň tá obrana je podľa mňa extrémne útočná. Vezmi si, že Trippier je tiež druhý záložník v podstate. Fabian Scher proste vie hlavičkovať, vie priame kopy dávať, vie penalty už aj kopal. Botman tiež akože z rohu sem tam dá Dan Burn, proste bombardér najväčší, hej, akože síce rýchlosť 0,5, ale akože dáva. Zostavíte jeden beleho v Paríži všetko. Čiže tam proste je všetko snové a ja som zvedavá, čím to a ako dlho vydrží, lebo neverím, že to proste celú sezónu takto dá. Oni si pokazili ten štart trošičku, že tam stratili body, ale teraz sú na dobrej vlne a teda hádam im to vydrží, no. A my sa môžeme tešiť, že máme takú vyrovnanú. No inak, keď si povedal, že Big Six, ja rozmýšľam, že keď niekedy bola Big Four, nie? Teraz už sa bavíme Big Six, ale rozmýšľam, či je to dosť tých. No, ale toto. Lebo fakt už sa tak tlačia tie týmy, že už, dobre, Aston Villa je nejaký teraz boom, tam to nejdem preháňať, že patrí akoby do tej nejakej špičky, ale rozrastlo sa to o Newcastle, myslím si, že už môžeme byť smeli, že Brighton, akože...
Ale pozor, Až tak? Brighton? No počkaj, tak neviem, že top 3, ale top 6-7 Brighton určite musíš rátať. Dobre, rátam City, United, Liverpool, Tottenham, Arsenal, máme 5. Dobre, Chelsea, ja tam 6, Chelsea rátam. Chelsea 6. Newcastle. 7. 7. Brighton 8. No jasné, veď aj podľa tabulky to tak je. Pozerám fakt, toto už aby som tam ten West Ham šupol viac asi. Ale. Áno, áno. No tak toto ani náhodou. Podľa mňa no, už ten West Ham taký tradičnejší klub, uznam vďaka tomu fanklubu. No dobre, tradičný je jedna vec. Aj ty, ale Fulham je tradičný a nezaradíš ho medzi top 6, nie? Tak áno, ale nie, ja to, mne to nesedí už len to, že Brighton medzi takouto elitou. Ok, ja si za tým stojím. Môžeme sa kľudne nebaviť celý podcast. Dobre, poďme ďalej. Veľký súboj. Nottingham Forest, Luton Town 2-2. Obaja sme typovali remizu, takže máme body. Typovali sme remizu, ale keďže sa držím toho a dám to na ten tiket, nie som už bohatší oveľa viac. Neveril som si, no. No, sám sa vlastne poprel. Ale to malo byť tá jednotka, no. Dobre hral aj Luton, akože Forest boli lepší, mali lepší zápas, podľa mňa. Ale akože bol vyrovnaný ten Luton. Akože keď oči... Toto mal Nottingham jasne vyhrať proste proti takýmto súperom. Dobre, viedol 2-0. No viedol 2-0, ale hovorím, proste Nottingham musí vyhrávať tieto zápasy. Tam proste remizoval 4 krát v posledných 5 zápasoch a to bolo Burnley, Brentford, Palace a teraz Luton. A to sú proste všetko týmy, ktoré musí Nottingham... No, musí porážať, aspoň dva z nich musel minimálne vyhrať a on všetko proste remizoval. Tak počkaj, musí, ako podľa mňa sú to... Ak sa chce... Nechcem to prehnať, že vyrovnaný, ale proste tá skupina, kde môžeme tieto týmy dať. Ak chce bojovať fakt o ten stred, že sa chce zariť do toho stredu, tak tieto týmy, ktoré by mali byť pod nimi, musí porážať a ja si myslím, že z pohľadu tej súpisky na to majú. A navyše teraz ich čakajú 4 zápasy proti jasným favoritom, tam niečo bude West Ham, Chelsea a takéto týmy, čiže teraz sa bojím, že si to teraz v tejto jednoduchšej sekcii týmov pokazili a teraz všetko prehrajú a budú nejaké 2-3 bodíky od zostupu. A teda tréner Cooper, tam som videl aj nejakú super štatistiku, že on vyhral nejakých 60% zápasov na levičke Nottinghamu, čo je šialené. A to bude sa asi ťahať z druhej najvyššej súťaže, alebo niečo tak. Takže koľko rokov je trénoval ich akoby v nižšej súťaži. No je toto. Ale teda tam toto si strašne pokazil Nottingham. Proste v záver tam ten Orier, ten nechápem, čo sa tam skláňal, že čo chcel oného čúchať trávu alebo čo. A proste Luton, tam ten druhý gol, ten Adebayo, však to je mohutný hráč, on si tam ostavil obrancu, to OK, to chápem. Ale ukázalo sa opäť, že Luton je nebezpečný pri tých štandardných situáciách a treba sa na to pripraviť, keď proti nemu hráte a najmä takto v závere, že proste nemôžete mu dovoliť skorovať po dvoch štandardkách. No a Luton má aj novú posilu, neviem, či si zaregistroval. Áno, zadarmo podpísali Androsa Tausenda, neviem, ako ho vysloviť, ktorého poznáme z tohto najmu, Evertonu, Crystal Palace, on si toho prešiel. Ale má iba zmluvu do konca roka, takže ja si myslím, že... Má koľko rokov pre Boha? Už 33, 44? No, tak asi aj viac. Ale podľa mňa, akože prečo nie z tých skúseností Nováčikovi sa zídu určite. Aaron Lennona ešte nechcú. Mohli by, alebo Sean Wright Phillips možno ešte niečo by uhral. Takže typovali sme dobre a podľa mňa to bolo taký akože fajn pozerateľný zápas na to, že sa bavíme o kluboch zo spodu tabulky. Takže no, aj Chris Wood ešte teda dva góly, to tiež treba pripomenúť. Určite, to. Určite. Ten, tomu podľa mňa rozhodne pomohol ten odchod z Newcastle. Mm-hmm, tam by si nezahral. No, takže tam si myslím, že je platný. Aj keď treba povedať, že on hrá v podstate len kvôli tomu, že Avoni je myslím zranený. Ten mal výborný vstup do sezóny, myslím, že prvé 4 zápasy dal gól každom. Takže Boh vie, či by si zahral a pre nich len dobré, že teda majú minimálne dvoch takýchto útočníkov. No a poďme teda k ďalšej remize 2-2, ktorá mňa až tak teda neteší. Chelsea... Mala by. No áno, vo finále by mala. Chelsea versus Arsenal 2-2. Prvý gol teda z penalty Palmer, druhý Mudrik akože kvalitne nachytal raju, musím uznať. Myslíš, že to spravil úmyselne? Neviem. Ja si myslím, asi áno. Ja si proste myslím, že nie, že on mal, ale on mal fakt že taký... Že akože nevydarený center. On mal strašne divný pohľad, on sa nekúkal ani do 16, on proste hlava na zemi a centroval to. To je strašná chyba, akože odo mňa, od hráča, ktorý centruje, mal by sa pozerať, aspoň tam, kde posiela tú loptu. Ale jak dobre spravil. Ale spravil to dobre, ale tak tam mu teda raja pekne pomohol. No,
Raja je pre mňa téma, ale ja ešte doplním teda strelcov gólov za Arsenal a to Declan Rice, treba povedať, že tiež po chybe brankára, po zlej rozohrávke. A druhý gól teda dával Trossard. Ale k tomu Rajovi, akože to nie je jeho prvá chyba a nie je úplne vydarený zápas. A ja som hrozne zvedavá, že či ho bude Arteta držať. Že vieš, takéto nedarí sa, jak Onana, hej, no tak prišiel, má byť jednotka, no tak jasné, že ho ten Hag nedá po dvoch nevydarených zápasoch sedieť, ale akože chceš mu dať tú psychickú sprúhu, že veríme ti a teda a teda. Ale proste, keď ti sedí Ramsdale na lavičke, kdežto v United sedí neviem kto, to je asi veľa svedčí, že neviem, tak tam by som akože premýšľala dvakrát, že čo. A ja som bola akože celkom fanúšička toho príchodu Raju, že akoby on za mňa má výbornú rozohrávku. Ramsdale je výborný proste v reflexoch, na čiare a teda. A Raja mi príde, že to všetko má, plus ešte teda tá rozohrávka. A toto všetko, čo som na ňom akože brala, že vyzdvihovala, tak Arsenal proste odišlo, neexistuje. To je úplne iný hráč ako Brentford. Som strašne rád, že si na to inak naviazala, lebo však ono sa vlastne vraví, že Arteta mu dáva fakt tú prednosť a anglický pandit teda vraví o tom, že pre Artetu má Raja tú väčšiu budúcnosť a vie si predstaviť, že Raja je to jednotko, aj keď sa o tom ešte úplne nevyjadril, ale je to vidieť aj na tých zápasoch, v ktorých dostáva šancu práve Raja. Ale mne sa veľmi páči, ako sa uberá ten moderný futbal, ale ti to už hovorila, že proste nepozeráme sa iba na to, ako brankári chytajú, ale proste ako hrajú nohami, veď na tom De Gea nakoniec aj krachol v United. A proste ide o veľa, veľa vecí. A ten gól Mudrika, tam Raja, bol to jeho gól, nebudeme si klamať, ale žiaľ je to taká nešťastná situácia, že on proste vybehol a keby to fakt bol center ako mal, ako typujem, že aj Mudrik plánoval, tak by to chytil, hej, bol by tam prvý. Ale žiaľ to dopadlo takto, ale bola to jeho chyba teda, on tam potom ešte raz chyboval, tam stratil loptu a mohol byť z toho ďalší gól. A ja už som zachytil, že Chelsea sa zaujímalo Ramsdale. Dneska to dával Sky Sports, že Ramsdale do Chelsea. Ale ja mám takú teóriu, že alebo teda také riešenie, že Ramsdale, Raja by mal dostávať teda tie šance v Premier League, ale Ramsdale aby som dával na Ligu majstrov a na poháre. Ja som si myslela, že to bude tak tiež, ale v poslednom zápase Ligy majstrov chytal Raja a dnes hrá Arsenal proti Seville a tam som veľmi zvedavá. Diváci už vedia, kto vstúpi. Kto bude hrať, lebo je fajn psychicky podržať hráča, ale zase niekedy je dobré proste to naozaj prestriedať a minimálne už len, že ten Ramsdale si tú šancu zaslúži, že to nie je akoby výmena, že urobil niečo zlé, jednoducho Raju si vybral z nejakých dôvodov Arteta, takže a veľmi som zvedavá, ako toto bude Arteta riešiť. A proste Ramsdale to je proste brankár, ktorý vám dokeľu vychytal druhé miesto, aby ste bojovali vďaka nemu o ten titul. A takto sa zachovať dokeľu, akože nech sa na mňa nikto nehneval, za mňa Ramsdale nemal byť takto, akože okej, to posiela, ale ja si myslím, že sa to páči na City, že proste tam prišiel Stefan Ortega, ktorý je v Bundeslige bol solidným brankárom v Bielefelde. A teda ako vypadol Bielefeld, on išiel do City a to je jednoznačne, že on bude dvojka. On s tým podľa mňa aj počítal, je s tým spokojný. Teraz odchytal dobrý zápas. A mať takýchto dvoch brankárov, to je fakt, do Rashie do United by sa hodil asi podľa mňa viac taký kvalitnejší po tom, čo ona na vystrája. A proste, keď máte brankára, ktorý dokeľu takto výborne chytá a zrazu dojde takáto competition pre neho. Je mi to také smutné a neférové, ale čo som aj videl, také video Ramsdale na tréningu, že on sa usmieva, spokojný je nejako. On má podľa mňa hrozne dobrú povahu. To je super, ja si nemyslím, že on bude teraz, aj keby celú sezónu akože v úvodzovkách nechytal, ja si myslím, že to nie je ten tým, že proste povie, že tak ja balím čauky párky a proste odpísali ste ma, odchádzam so zlým srdcom na vás. A on podľa mňa bude zatne zuby, bude bojovať, on je podľa mňa taký bojovník, že bude chcieť ešte viac dokázať. Myslím, že aj sa k tomu tak vyjadrilo, že proste on chce Artetovi, nech má akože bolesť hlavy z toho, že koho postaví, že budú proste tak obaja dobrí. A podľa mňa on bude akoby bojovať, takže nevidím to dramaticky, že by napríklad aj keby nehral v tejto sezóne, že by bola ti chcel odísť. Ja si myslím, že on akože bude ďalej bojovať. Jasné, ak by to trvalo dlhšie, tak je škoda takého brankára, aby nechytal. Takže som zvedavá, ako to Arteta vyrieši. Ja by som to rozdával aspoň to 50-50 a ja minimálne na tú Ligu majstrov. Keďže sa vďaka nemu dostali do tej Ligy majstrov, on si to zaslúži tam chytať. A teda ešte rýchlo som mal k tomu zápasu, že
a dúfam, že sa mnou súhlasí, že Declan Rice mal najhorší zápas v tejto sezóne. Síce dal tam ten gól, ale ten stred Conor Gallagher ho proste vlastnil počas celých 90 minút. Áno, Gallagher ho hral veľmi dobre, tiež mi to páčilo. Ale akoby ja ešte k tomu celkovému výkonu chcem povedať a súhlasím, že Rice nemal dobrý zápas. Ja zase dúfam, že ty uznáš, že Arsenal hral a Chelsea dávala góly. Nemyslím si, že Chelsea bola o toľko lepšia, alebo aby bola dominantná. Proste ten začiatok bol pre Arsenal ťažší. Hľadali sa, akože Chelsea išla agresívne, bolo to také vyrovnané, ale podľa mňa potom akoby Arsenal, a hlavne druhý polčas proste sa to otočilo, boli tam dobre striedania Artetu, Havertz, Trossard a tak ďalej. A myslím si, že Nketiah mal takú šancu, že to mohlo skončiť aj kľudne aj otočkou, troma gólmi. Ale to za mňa... To penálta, viem, že sa riešilo, že tam ešte Jesus. Aj, hej. Takže podľa mňa druhý polčas minimálne, ale myslím, že už aj v prvom polčase proste to Arsenal podchytil, hral takéto svoje... Mne to trošku pripomenulo Barcelona, keď hrávala. Ja teda nemám, úplne nie som fanúšik Barcelony, ale takéto tiki taká, že proste nahrávačky, len neviem sa dostať ku gólu alebo k bráne. A trošku mi prišiel Arsenal takýto, že ideme si to hrať svoje držanie lopty, ale proste efektivita nula. Bol taký polomrtvý. No. Ale akože Chelsea si fakt nevytvorila veľa šancí, ale myslím, že tá remíza je zaslúžená. Ale ak by som mal niekomu dať tú výhru, tak Chelsea. Vyhrávali 2-0 proste. A Arsenal to až zavral. Ukázalo sa, že teda že opäť tá pozícia v strede je veľmi dôležitá. Rice nehral dobre, tak to proste nevyšlo ani Arsenalu. Ale Arteta vraj došiel do šatne po zápase a nikto tú remízu ani neoslavoval. Mm. Vieš, väčšinou sa takto vrátiš, dáš tie dva góly, zachrániš aspoň ten bod, tak oslavuješ z toho, ale oni vraj nie. Tak aj napriek tomu, že je to Chelsea, asi sa úplne nečakalo, že takto prekvapí Arsenal. Čakalo sa asi, že proste tie výkony nemajú dobre, takže nikto nepredpokladal, že sa takto zobudí, ale možno toto je práve zápas, kde Chelsea sa nejak nabudí. Neviem, ťažko povedať, každopádne pre mňa pozitívum, okrem teda bodu je ešte to, že Arsenal je stále neporazený. Nenadlo. Ale mne sa páči inak Chelsea, že tá remíza je podľa mňa dobrá v tom zmysle, že ak by teraz vyhrali, tak by si proste povedali, máme 3 body nad Arsenalom, sme späť, teraz začneme proste bombiť. Príliš by v sebe uverili. Presne, a teraz zrazu je tam tá remíza, tak majú v sebe ešte toho boha pri sebe, že proste nezískali úplne tie 3 body, vedia, že nie sú za vodou a stále sa treba snažiť. No, nemajú ľahký žreb, to si potom povieme v našej typovačke, našej preview pred sebou, takže kľudne si nás pustíte aj v piatok, vychádza naša typovačka, respektíve preview ďalšieho kola. Ale teraz poďme na ďalší zápas, a to je Sheffield United, Manchester United, kde teda hostia zvíťazili. Nový bombardér United McTominay ďalší gól, potom teda z penalty vyrovnal McBurney a nakoniec teda 77. minúte otočil respektíve naklonil výhru na stranu United Diego Dalot. Ale treba povedať, že United mohli dať kľudne aj ďalšie 2, 3, 4 góly, tam si len dvakrát alebo trikrát konštrukcia zvonila, takže akoby jednoznačne si zaslúžili víťazstvo. A v ďalšom kole teda ich čaká derby, takže uvidíme, čo to s nimi spraví. Ja tu mám zase United, krásne sa môžem porozoberať o nich, no je môj obľúbený tým. Nie v tom úplne dobrom slova zmysle, ale teda Scott McTominay, to je hráč, ktorého začali dávať na zlý post, keď došiel, ne? Toho, a on fakt nehral ani v tom strede pola, čo on si pozeral, on hral oveľa vyššie ako pôvodne písaný, tam nech ma nikto neklame, že hral na pozícii stredného záložníka, on bol väčšinu času vedľa Hojlunda, ale Harry Maguire, muž zápasu, to je akože dosť extrém, ale vraj fakt hral dobre, ale zasa kľud, je to Harry Maguire a konzistencia, to je až kľud k úspechu. No a bol to Sheffield, presne, tam nemá čo moc zachraňovať. A teda hovorím, konzistencia najprv musí prísť, Rashford zasa neohúril, Garnacho bol oveľa lepší, keď prišiel na trávnik. A zaujímavá vec, Casemiro, ten pozranený, došiel do Brazílie, hral s reprezentačným tímom. A tam sa teda začalo riešiť, či je to správne, že keď má takto pozranený hra, že v klube nebude a zrazu reprezentácia. Áno, a ten Hag na to reagoval, že ale to je reprezentácia, že nech fakt hrá, že je to pre neho dobré. Ale hovorí sa, že na derby zápas proti City ďalší týždeň, že ho chce ten Hag posadiť. Keďže on tam mal aj tú červenú kartu, bol vystriedaný v
prvom polčase, teda po tom prvom polčase zápasu s Brentfordom, myslím, že to bolo, áno. Keď tam McTominay otáčal, tak Casemiro išiel dole, išiel na, na jeho miesto Eriksen. Takže sa už vraví o tom, že Casemiro nie je na tom najlepšie, nie je na tom tak dobré, ako, ako bol. Dokonca sa hovorí, že Joe Neves by mal prísť do Manchester United na jeho pozíciu. A netuším, tam každý Portugalčan sa volá Joao Neves, čiže to je na výber zo štyroch, ale asi niekto zo Sportingu, alebo typujem, že z Brágy, tak nejako. Ale ak fakt toho Casemira takto odrovnajú, tak podľa mňa je to skvelý hráč, že keď teraz nemá najlepšie on, ale treba ho podržať. Ale keď aj jeho odrovnajú, tak to už bude, tento klub už zabil do keľu Pogbu, Alexisa Sančeza, Ronalda, Sanča a najnovšie aj Casemira. Čiže ako, kebyže som hráč, ja do toho United nejdem, ani keby mi ponúkali, aký rozprávkový plat, ja tam proste nejdem, to je jedna veľká mes. A David Ornstein, dosť uznávaný novinár, s Fabriciom Romanom dosť asi dvaja najväčší, tak niekto mu položil otázku, že ako je ten Hágové miesto v bezpečí, že safe. On povedal, že 8 z 10. A to len preto, že povedal, že futbal je výsledkový biznis. Že teraz sa im trošičku nedarí, ale dávam 8 z 10. Mm-hmm. Ja by som mu dal veľa menej. Tak jedna vec je, ako je jeho job safe, na druhej strane, ako hrajú a aké majú výsledky. Takže... Ja v tej hre stále nevidím pokrok. Proste nemôžeš teraz povedať, že sú na dobrej, keď so Sheffieldom vyhrali 2-1. Okay, mali tam šance, trafili tam tie konštrukcie, Højlund, ten podľa mňa nič zás extra, čiže stále tam ten United nevidím nejako, že by bol na lepšej ceste. No, ale pozor, udialo sa to, že Sir Jim Ratcliffe pravdepodobne teda kúpi 25% podielu United a vraj teda bude mať aj, aj celkom veľký vplyv na, na prestupy. On už vlastne vlastní francúzsky tím Nice, kde oni v poslednej dobe tiež tak akoby nakupovali veľké mená v zmysle Aaron Ramsey, ale... A sú na čele tabulky, myslím teraz. No, tu si nie som istá, ale okej, okay, môže byť. Ale vraj je to veľmi kontroverzný akože chlapík, že je nekoncepčný, akože tohto chcem a proste postavím si hlavu. Tak, tak to funguje, ten jeho Ineos aj v cyklistike tak. Si pamätám, že to stalo s týmu Sky Ineos a oni boli strašne akože dobrí, však to vyhrávali jednu Tour de France s Chrisom Froomom za druhou a viem, že tam došiel a nakúpili sa ďalšie mená a už to tam nejako, nejako nefungovalo. Tak, tak nejak vraj teda funguje aj dnes, takže ak sa to potvrdí, uvidíme, že aké výsledky to prinesie, ale vzhľadom na to, v akej sú také nestabilnej situácii pre mňa, alebo ten opak možno toho, čo sme hovorili o Newcastle, tak tu mi príde, že vo, na viacerých frontoch to nie je OK, tak ešte takéhoto niekoho kontroverzného proste priviesť do vedenia mi príde ako nenajlepší nápad, ale... Fakt, keďže som fanúšikom Manchester United, ja im nezávidím to. Za mňa Manchester United, Chelsea možno ich teraz tromfla, ale United fakt dlhoročne robí hrozné prestupové veci. Proste kúpiť Onanu za takú sumu, kúpiť Antonyho za takú sumu a pustiť Elangu, ktorý je podľa mňa fakt, že lepší ako Antony v tejto sezóne. To... Nuž, dobre, že to nemusíme rozhodovať my. A ja ešte spomeniem, že teda v United sa stala aj taká smutnejšia správa sa dostala a to teda Sir Bobby Charlton zomrel, toho si pamätám fakt už od detstva, že sa zdával na tribúne a už vtedy to bol pánko v rokoch, takže takže aj toto sa stalo. Čiže už len jeho si mali uctiť a rozbiť Sheffield 5-0. Keď to nejde, tak to nejde, no. Ale tak Aston Villa celkom rozbila West Ham. 4-1 nakoniec, dva goly Douglas Lewis, ktorý teda akože ide bomby šupy. Jeden Oli Watkins a posledný dával Bailey. Strašne zábavný futbal to bolo. Ako mne sa to veľmi, sa mi na to dobre pozeralo. A keď som spomínala, že Rodriho a Calvin Phillips mal byť nový Rodri, tak o novom Rodrim sa hovorí o Douglasovi Lewisovi. Definitívne. A myslím, že tento má trošku bližšie ako Calvin Phillips k nemu. A tak, ako sme spomínali tie jeho super štatistiky, tak už teda je, sa stal prvým hráčom v histórii Aston Villa, ktorý 6-krát skoroval po sebe v domácich zápasoch. Takže celkom sa mu darí na to, že defenzívny záložník, akože má výborné čísla aj čo sa týka do ofenzívy. No a Unai Emery robí divy, no. Douglas Lewis je ten presne typ futbalistu, ktorému rozchod s frajerkou vyjde. No, on tam bol s tou Ališou Lehmanovou, čo hrá tiež za Aston Villu.
ale Oli Watkins, toho zase ja chcem pochváliť. 5 gólov, 3 asistencie v posledných 4 zápasoch, to je pán útočník. Dobre, Haaland sa nemusí strachovať, ale stále akože wow. A to je niečo, čo Anglicko určite potrebuje. Ale Aston Villa, ona bola klubom, ktorý v minulosti nebol dostatočne dobrý, aby bojoval, bral body tým najsilnejším, ale zase nebol ani týmom, ktorý bol úplne, že na prd, aby proste vypadol. A teda vždycky sa tam nejako pohyboval som v strede. Ale teraz som konečne rád, že takýto klub môže tiež zamiešať tie karty a bojuje teda o tú Európu. A myslím, že to bude veľmi zaujímavé práve v tom súboji s Brightonom a Wolverhamptonom. No Newcastle podľa mňa bude ešte vyššie. Toto bude taký ten súboj o tú európsku konferenčnú ligu. No to je na nich minimálne sympatické, že tam nejaké obrovské investície neprišli. A nechcem to úplne porovnávať, ale trošku mi to príde taký podobný príbeh ale Newcastle, že proste vymenil sa tréner, začal to klapať. Podľa mňa veľmi dobrých hráčov nakupovali, hlavne v tej ofenzívnej, ale v podstate aj Pau Torres prišiel z Villarealu, tam sa koľkokrát hovorilo, že Juventus, a neviem, kto každý má záujem, ale prišiel do Aston Villy, Diego Carlos zo Sevie, Leon Bailey, Diaby, ktorý vraj teda ho chceli oveľa lepšie mužstva. Do toho proste, keď ti zafunguje Watkins, Douglas, ktorí tam už sú, prečistia to Coutinhom, proste podľa mňa akože veľmi, veľmi im to šlape dobre a to je na tomto sympatické a pozitívne, že na to nepotrebovali nejakých šejkov a investorov, mm-hmm. ale proste kvalitného trénera, ktorý vie, čo robí. No, majú takú squad fakt, ale ja som rád aj za toho Diabyho a Baileyho, tiež proste hráči, ktorí hrali za ten Leverkusen a pekne sa teraz ukázali, lebo si pamätám, oni boli fakt, že neskutoční krídelníci a teraz sa to konečne ukáže. No a keď si hovoril o Olim Watkinsovi, tak ten bol vlastne zapojený v 27 góloch Aston Villy za posledných 33 zápasov. 18 gólov, 9 asistencií pod Unaiom Emerym, to sú všetko tieto zápasy. A v podstate podarilo sa niečo podobné, alebo iba viac to majú Salah, ktorý je teda v 35 zainvolvovaný, a Haaland v 33. Akoby dali viac gólov, alebo podiel na góle v tomto období ako Watkins. Hej? Čiže fakt ho môžeme akoby porovnávať v aktuálnej forme s top, hej? Čo sa týka ofenzívy v lige. A som zvedavá, že na koľkých góloch teda skončí v tejto sezóne a či naozaj pôjde o ten stupienok vyššie, lebo podľa mňa prerastie tú Aston Villu. Určite, hej. Ja som inak strašne zvedavý, že kto bude taký ten druhý gólový najlepší útočník, že čisto hroď, že teraz nerátam... Okrem Haalanda? Áno, okrem Haalanda, po Haalanda. To si ide toto, nemôžeš porovnávať, no. A zároveň tam ani nerátam Salaha, Sona, akože som okej, hrá na tom hrote teraz, ale stále ho rátam viac menej ako krídelník, ale taký ten tradičný útočník proste. Je tam Watkins, je tam Isaac, je tam Heechan, je tam Alvarez zo City, ktorý dostáva tie šance, je tam Nunes, je tam Højlund. Tak trošičku. Je tam. Golovo nie, ale máme ho tam, takže ja som zvedavý, že ktorý z týchto útočníkov bude teda ten druhý. My to práve aj dali túto otázku na začiatku sezóny, ak si pamätáš, že som povedal, že Evan Ferguson. Mm-hmm. Som zvedavý teda, ako to dopadne. Ale akože fakt Watkins, Isaac, podľa mňa, keďže mám aj vytvoriť si nejako, že z týchto menedžer, čo som povedal, ja fakt neviem, že ako ich zaradiť, že kto je lepší ako ten druhý. Proste Watkins, Isaac, Alvarez, Nunes, Heechan. Proste všetko fakt solidní útočníci a je to ako si taká, podľa mňa, no, umiem hovoriť, že zlatá era útočníkov, ale fakt taká vyrovnaná dosť. No ja, ako, nie že by som dopriala toto Tottenhamu, ale fakt keď si predstavím Watkinsa v anglickej lige, kde by sa mi najviac hodil, tak by mi prišla ako výborná náhrada za Harryho Kanea, ktorého možno Tottenham teda už ani nepotrebuje nahrádzať, lebo akože darí sa im výborne, ale do toho Tottenhamu mi akoby pasuje veľmi. Takže som zvedavá, či to... Richard Lee sa naposlal do Brazílie. Tým úplne súhlasím. Napríklad do Brazílie. No a teda pri Tottenhame to bol posledný zápas, ktorý uzatvára 9. kolo odohratý. Ten si doma teda poradil s Fulhamom. 2-0 góly práve Son a Madison. Dva najlepší hráči, myslím, že aj na ihrisku, aj celkovo aktuálne v Tottenhame, ktorí tam sú. A inak Postecoglou bol vyhlásen za september najlepší manažer
Premier League. A Madison za hráča. A Madison za hráča. A po tomto zápase inak Postecoglu bol vraj veľmi, veľmi nahnevaný aj na tlačovke. Že teda som videl, no. Super, ale že druhý zápas proste to najhoršie, čo pod polčas. Ním... Polčas. To už druhý polčas. Vraj. Druhý polčas, si tak, povedal druhý zápas. Aha, pardon. Druhý polčas, že teda to najhoršie, čo pod ním hrali. Takže to je, akože to je také super vidieť, že proste vyhratý zápas a tréner úplne naštvaný. To si pamätám, to je taký Mourinho štýl, on toto mával. A to tak musí byť, to je proste tá winning mentality, proste chceš všetko do dokonalosti, aj keď máš ten zápas vyhratý, tak proste musíš ísť to, či si zase použijem ten basketbal, proste to vidím na tréneroch našej najvyššej súťaži, proste keď tam interna dní, keď vyhrávalo 40 bodov a ten balkánsky tréner stále ich tam proste tlačil, zneval sa na všetko a to je podľa mňa ten správny prístup, ktorý má byť. Vždy si tam niečo vypichnúť, aj keď sa darí bodovo, v tomto prípade gólovo, ale stále je tam veľa vecí, na ktorých to môže kráchnúť v iných zápasoch. Čiže navyše Kuluševský povedal po zápase, že Tottenhamu prospieva to, že nehrajú v Európe inak. A ja si za tým stojím, že oni tam majú fakt veľa toho, viacej toho voľného času. Tí hráči sa môžu odreagovať a hlavne sa proste vedie sústrediť na tie zápasy, vedie si ich do detailov rozobrať a to som aj kvázi akože rád, lebo Tottenham, čo nám za posledné sezóny ukázal, vôbec nie tým, ktorý vie hrať Európu. Tam, dosť, tam je fackovacím panákom, aj keď tú kvalitu má. Ale som rád, že teda takto a fakt ale by som toto neočakal. Zober si, že z týmu ti odíde najväčšia hviezda a tebe sa darí ešte viac. Dojde proste takýto mastermind tréner. Ja si ani neviem predstaviť klub, ktorý niečo takéto fakt by vedel, a teda ani tréner, ktorý by dokázal takto obrátiť tie veci k lepšiemu bez svojej najväčšej hviezdy. No akože všetko pekné, ale čo ma trošku tak ako baví po 9 kolách, že všade čítam, že Tottenham je ašpirant na titul. A nie je? Ale nesranduje. Ale áno. Ale nesranduje. Ja hovorím aj toto, čo som teraz povedal. Vedia sa sústrediť na tú ligu, im to podľa mňa vydrží. A to zimné prestupové obdobie im padne vhod, ak by náhodou prišla nejaká tá zápasová kríza, niečo by nefungovalo. Vedia to vymeniť. Štart mali fantastický, majú tých 23 bodov, či koľko nás zbierali. A vie ten Tottenham, ty to hovoríš podľa mňa len z nevôle fanúšika Arsenalu. Toto nám vyhra titul, končím s podcastom. Nie. Lebo to sa svet zastaví. Proste to už nič nebude tak, ako... Ty viem, že takto pred rokom si hovorila, že teda Arsenal vyhrá titul, hej, čiže... Tam som slúbila, že ak Arsenal vyhrá titul, dám si tetovanie kanoníka a nemohla som. Nie. Tak akože to platí, to predĺžujem do tejto sezóny, ale ak vyhrá Tottenham, tak... Hej, aj Leicester vyhral titul. A Tottenham je fakt kvalitný tím teraz v tejto sezóne a... Fakt, to je jednoznačne za mňa ašpiranti na titul. Oni, City... Ale... Takže po 9 kolách, s tým, že poznáme Tottenham, ideme hovoriť, že sú ašpiranti na titul. Aj 3 kola zozadu by som to povedal. Fakt, po tom skvelom štarte, po tom, čo Madison, hovorím, vyhral s Postecoglu najlepší tréner a najlepší hráč. Fakt, Tottenham, City, Liverpool, moji traja favoriti na titul. Budú si týždeň, to bude Andrej už, že? Stačilo ti mňa, čo? Ale myslím, že hej. Jednoznačne, akože to... Verím, že so mnou poslucháči súhlasia to. Ja verím, že určite nie. Takže kľudne to môžem na dnes s týmto zakončiť. My sa nebudeme 2 týždne rozprávať, kým prídeš. Ďakujeme, že ste si teda dnes vypočuli futbalovú neštandardku. Budúci týždeň teda predpokladáme, že s Andrejom už a aj teda s hosťom. Takže dúfam, že to všetko vyjde a všetci sa tu stretneme a budeme sa počuť aj vidieť teda na budúce. Takže ďakujeme za pozornosť a majte sa. Čaute. Čau.